Máte doma 8 alebo 9 na základnej škole a riešite s ním dilemu, kam na strednú školu? Ako to u 8 a 9 vyzerá, tak na to sa pozrieme práve teraz. Kto z vás vie, kam pôjde študovať na strednú školu po skončení základnej školy, dvihnite ruku hore. Ako to vyzerá u 9, sa pozrieme práve teraz. Máš už vybrať tú strednú školu, na ktorú chceš ísť študovať po skončení základnej školy? Obchodná, lebo ma zaujíma účtovníctvo a ekonomika a hotelové jazyky. Vybral som si strednú odbornú školu, lebo by ma bavilo robiť s projektami, kresliť náčrty a tak ďalej. Strednú odbornú školu som si vybral, pretože si myslím, že ma bude baviť a po skončení chcem pokračovať na vysokej. Vybral som si strednú priemyselnú školu kvôli tomu, že ma to bude baviť a myslím si, že budem sa mať väčšiu šancu zamestnať, nakoľko je to taká perspektívna škola. Ja som si vybrala zdravotnú školu, lebo ma bavia otázky o zdraví a o výžive. Vyzerá to s vašimi deťmi nejak podobne? Máme pre vás skvelý tip na strednú odbornú školu. Stredná odborná škola gastronómie a cestovného ruchu sídli na Levickej ulici číslo 40 v Nitre. Škola sa nachádza v priestoroch bývalej základnej školy, má krásny areál, ku ktorej patrí telocvičňa a školská jedáleň. Na našu školu sa môžu žiaci prihlásiť do učebných aj študijných odborov. Učebné odbory sú v odbore kuchár a čašník, je to trojročné štúdium a žiaci získajú výučný list. Študijné odbory sú rovnako v odboroch kuchár aj čašník. Žiaci študujú 4 roky a získajú výučný list a maturitné vysvedčenie. Takisto študijný odbor máme služby v cestovnom ruchu. Žiaci študujú 4 roky a získajú maturitné vysvedčenie. Výhodou prihlásiť sa na našu školu je to, že v prípade, že žiakom sa zvolený učebný alebo študijný odbor v priebehu štúdia sa rozhodnú zmeniť, tak nie je problém prestúpiť z učebného do študijného, zo študijného do učebného. Takže toto je veľká výhoda. Ďalšou výhodou je to, že žiaci, ktorí sú prihlásení na učebné odbory, majú možnosť pokračovať v nadstavovom štúdiu a získajú aj maturitné vysvedčenie. V odbore služby v cestovnom ruchu začína našim žiakom prax v 2. ročníku v celkovom počte 6 hodín týždenne. Táto prax sa realizuje v rôznych podnikoch, je celkový počet 22. Ide najmä o cestovné kancelárie v Nitre, NISIS, materské školy, obecné úrady, ale aj recepcie v rôznych hotelových zariadeniach. V rámci tejto odbornej praxe sa žiaci môžu naučiť a získať skúsenosti v oblasti animácie, cestovnom ruchu, ale zúčastňujú sa aj pri tvorbe a predaji zájazdov cestovnými kanceláriami a taktiež si môžu vyskúšať prácu recepčných alebo chýžnych. Chodím na strednú odbornú školu gastronómie a cestovného ruchu v Nitre. Veľmi ma baví cestovať a preto som sa prihlásila na túto školu. Som v 2. ročníku a v budúcnosti by som tiež chcela pracovať v cestovnej kancelárii. Ja som sa na základnej škole už rozhodla, že pôjdem na túto školu, čiže navštevujem strednú odbornú školu gastronómie a cestovného ruchu. Teraz som v 2. ročníku a študujem odbor služby v cestovnom ruchu. Mám tam 2 jazyky, angličtinu a nemčinu. A v budúcnosti by som chcela robiť sprievodkyňu, alebo animátorku, alebo pracovničku v cestovnej kancelárii. Strednú odbornú školu gastronómie a cestovnom ruchu som si vybrala pre dobré ohlasy, jazyky, ktoré sa tu vyučujú, prax. Ma zaujal odbor služby v cestovnom ruchu a je to špecializované vlastne na tom, že by sme mohli sa potom pohybovať po svete. Práve
prebieha také cvičné testovanie maturitného ročníka, študentov, ktorí budú maturovať, alebo žiakov, ktorí budú maturovať tento rok. Je to štúdium nadstavbové, teda sú to žiaci, ktorí majú za sebou už ukončené učebné odbory a pokračujú vo vzdelávaní v nadstavbovom maturitnom štúdiu. Je to trieda 2. S, zameranie spoločné stravovanie a práve sa teda pripravujeme na externú časť maturitnej skúšky zo slovenského jazyka a literatúry a žiaci sa pokúšajú čo najlepšie nácvične otestovať, aké vedomosti už sme nadobudli. Žiaci majú možnosť vybrať si z viacerých cudzích jazykov, ako je anglický jazyk, nemecký jazyk, ruský jazyk a taliansky jazyk. No a samozrejme majú aj možnosť venovať sa rozmanitej krúžkovej činnosti. Máme partnerské školy v Čechách, takisto v Nemecku aj v Rakúsku, kde žiaci sa môžu zúčastňovať výmenných pobytov, odborných stáží, čo si myslím, že je tiež veľmi zaujímavé. A samozrejme chodia už dlhé roky žiaci na súvislú odbornú prax na ostrov Kos do Grécka. Tak najviac ma zaujalo to, že som pred 2 rokmi absolvoval stáž letnú v Grécku na 5 mesiacov, kde som sa zdokonalil v jazyku, v angličtine a naučil sa tam aj iné jazyky. A nie je škola len o učení táto, je to aj o tom, že sa môžete ukázať, keď vám to ide a keď vás to baví, že môžete sa ukazovať potom aj na takých verejných priestoroch a môžete prezentovať sám seba, vidí vás tam veľa ľudí a potom si vás všimnú a môžu vás osloviť a vám to potom aj pomôže do toho budúceho života. Naša škola nie je iba o tom, kde učíme žiakov, ako treba správne a dobre obsluhovať, ale je to škola, kde sa môžu žiaci zúčastniť už od prvých ročníkov na rôznych súťažiach. A jedna z takých súťaží je aj baristická súťaž, kde sa učia, alebo vlastne prezentujú prípravu kávy. Zúčastnil som sa na barmanskej súťaži South Nikolaus Cup 2014. Umiestnil som sa na 2. mieste z 63 súťažiacich. A túto školu som si vybral, pretože ma to baví a viem, že sa tým chcem živiť. Na tejto škole je taká možnosť, že sa dá dostať na ostrov Kos, na pol roka sa tam dá ísť a chcela by som sa toho zúčastniť. Celkom sa mi tu páči, je to fajná škola a už som sa zúčastnil aj viacerých súťaží. Ako druhák som bol v Prešove na súťaži, kde sme získali s mojím kolegom strieborné pásmo. A túto školu môžem len odporúčiť. Odborný výcvik našich žiakov, kuchárov a čašníkov prebieha v reálnych podmienkach priamo v hoteloch a reštauráciách v meste Nitra. Naša škola poskytuje pre našich žiakov aj možnosť urobiť si barmanské kurzy, baristické kurzy. Pripravujeme ich na rôzne súťaže, ktoré sú už medzinárodné, kde naši kuchári a čašníci reprezentujú našu školu tak, že dosahujeme veľmi dobré výsledky. Dokonca sme boli aj na súťaži v príprave korejských jedál, kde sme sa umiestnili v medzinárodnej súťaži na 2. mieste. Po vyučení naši žiaci majú už veľmi široké uplatnenie, čo sa týka kuchárov. Majú možnosť robiť vedúcich šéf-kuchárov, hlavných čašníkov. V pedagogickej činnosti máme už našich žiakov, kolegov, majstrov odborného výcviku a môžu sa ubrať aj po profesionálnej stránke aj takým smerom, ako sú miešané nápoje a jeden náš bývalý žiak je majster sveta a momentálne pracuje v Londýne. Nachádzame sa na odbornej učebni na stredisku praktického vyučovania Strednej odbornej školy gastronomie a cestovného ruchu v Nitre. Teraz tu prebieha vyučovanie odborného predmetu cvičenia z technológie, kde žiaci vlastne v posledných ročníkoch, v 4. ročníku, dostávajú skúsenosti, také celkové zhrnutie drobných úloh, ktoré sa učia počas celého vzdelávania, majú možnosť si vyskúšať celý ten proces.
čiže kompletné jedlá. V malom na cvičnej kuchynke. Túto školu som si vybral preto, lebo akože mal som vzťah k kuchárčine a kuchárčina ma aj baví. Svoju budúcnosť vidím tak, že sa dobre zamestnám a budem ďalej študovať kuchárčinu. Prax na tomto pracovisku prebieha asi takým spôsobom, že žiaci sa podieľajú sami na príprave jedál, teda v prítomnosti nejakého majstra odborného výcviku, aj sami pri expedícii jedál podľa najnovšej gastronómie. Predstavuje reštauračný spôsob prípravy jedál konkrétne na tomto pracovisku s tým, že žiaci majú možnosť vidieť také najnovšie trendy modernej gastronómie a je to vidieť aj na tých samotných jedlách. O tom, že škola vychováva skutočne dobrých fundovaných odborníkov, svedčia o tom aj naši úspešní absolventi. Úspešných absolventov máme v oblasti gastronómie, čo sa týka kuchárov aj čašníkov. Jeden žiak je nositeľom Michelingovej hviezdičky, jeden žiak je majster sveta v miešaní nápojov, je to úspešný barman. Pokiaľ mám dobré informácie, veľa našich žiakov pracuje aj na záoceánskych lodiach a mnohí žiaci práve na základe týchto skúseností, ktoré získavajú na odbornom výcviku, na odbornej praxi, v súčasnej dobe sú aj úspešnými podnikateľmi. Takže pochváliť sa naozaj môžeme dobrými výsledkami práce našich pedagógov.